Pri kruhovej križovatke ulic Mládeže a Gorkého sa bude od 10. decembra vykonávať oprava poruchy horúcovodného potrubia uloženého priečne v komunikácii. Počas realizácie prác bude obmedzená premávka. Opravy budú prebiehať prevažne v nočných hodinách a mimo hodín dopravnej špičky. Počas obmedzenia dopravy bude doprava na kruhovej križovatke regulovaná ručne, vyškolenými zamestnancami dodávateľa. Predpokladaný termín vykonania opravy je 2 týždne. Opravu zabezpečuje spoločnosť MH Teplárenský Holding, ktorý prevádzkuje v meste Martin horúcovodné potrubia. Ako informoval dopravný podnik mesta Martin na základe prijatých podnetov od cestujúcich a na základe nového grafikonu železničnej spoločnosti Slovensko, platí od nedele 11. decembra zmenený cestovný poriadok. Úpravy odchodov autobusov na väčšine liniek sú prispôsobené zmeneným odchodom vlakových spojov. Je potrebné, aby si cestujúci skontrolovali časy odchodov autobusov zo zástavok. Ako informovalo mesto Martin na svojej webovej stránke, na základe dlhodobej predpovede počasia vyhlásil v stredu 7. decembra operačný štáb zimnej údržby mesta Martin zimnú údržbu 1. stupňa. Nastáva pri očakávanej zvýšenej snehovej zrážkovej činnosti, mrznúcom mrholení, námraze a pri zvýšení výskytu nedostatkov zjazdnosti spôsobených vplyvmi počasia, ktoré nemôže vodič predvídať. Zimnú údržbu na miestnych komunikáciách a chodníkoch zabezpečuje spoločnosť Brandner Fatra. Za štátne cesty zodpovedá Slovenská správa ciest a za údržbu vybraných ciest je zodpovedný Žilinský samosprávny kraj. Mesto Martin má schválený rozpočet na mestskú autobusovú dopravu na rok 2022 vo výške 2 milióny eur. Ako sa uvádza v dôvodovej správe mesta, na zabezpečenie služieb MHD bol vo verejnom záujme dohodnutý harmonogram úhrad príspevku vo výške 245 000 eur mesačne, čo vychádza 2,9 milióna eur ročne. Dopravný podnik mesta Martin však čelí problémom v dôsledku zvýšenia ceny paliva a energií, preto sa obrátil na mesto Martin so žiadosťou o zvýšení rozpočtu na rok 2022 vo výške 200 000 eur. Ako uviedla na mestskom zastupiteľstve vedúca ekonomického oddelenia Marta Ostrodická, po prehodnotení výdavkovej časti rozpočtu došlo k úspore z dôvodu neobsadených pracovných miest na mestskej polícii v opatrovateľskej službe i miest na mestskom úrade. Touto úsporou sa peniaze vo výške 200 000 eur na zvýšenie rozpočtu dopravného podniku našli. Poslanci návrh schválili. Na kliniku detí a dorastu priniesli mikulášske darčeky pán Pavol Magora s rodinou a so študentami ošetrovateľstva a fyzioterapie z Ružomberka a z Trenčína. Keďže deti nemôžu stráviť ich sviatok v kruhu svojich najbližších, hračkami a sladkosťami sa im snažili spríjemniť dobrovoľníci s veľkým srdcom mikulášsky deň. Ako hovorí Pavol Magora, deti si darčeky zaslúžia a okrem sladkých dobrôd dostali aj pamätnú medailu. Od 1. januára 2022 platí zákon, ktorý hovorí o rovnom princípe financovania každého dieťaťa a žiaka bez ohľadu na zriaďovateľa školy a školského zariadenia. Doteraz boli súkromným a cirkevným školám a zariadeniam prideľované financie vo forme podielu dane z príjmov fyzických osôb vo výške 88, pričom štátnym školám vo výške 100%. Súkromným a cirkevným školám sa musí rozdiel 12% doplatiť. O tejto téme rokovalo novembrové mestské zastupiteľstvo. Na základe tohto zákona mesto Martin uzatvorilo zmluvy o poskytnutí finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku na žiaka so zriaďovateľmi súkromných a cirkevných škôl a školským zariadením, čím ale nám došlo k výpadku rozpočte celkovej výške 404 673 eur. Tu ide o tých 12% výdavkov, o ktoré sa nám zvýšili teda výdavky na neštátne školy. Ako uviedla Marta Ostrodická, výpadok financií v mestskom rozpočte určených pre neštátne školy je potrebné na základe prognózy ministerstva financií z októbra vykryť zvýšením dane z príjmov. To znamená, že zo zvýšenia podielových daní, a to vo výške 375 124 eur a ďalších zvýšných 29 549
navrhujeme pokryť so znížením rozpočtu na splátky úrokov vzhľadom tomu, že úvery ŠFRB sa začali splácať neskôr, ako bolo pôvodne očakávané. Prišli aj listy od otvorené listy, ktoré išli všetkým poslancom zo súkromných aj cirkevných škôl. Hovoria tam o tom, že vlastne mesto by malo pristúpiť na zvýšenie týchto platieb všetkým zriadovateľom. Ak tu existuje nejaká zmluva medzi mestom a poskytovateľmi neštátnych týchto zariadení, tak nám dokonca asi môže hroziť aj to, že mesto neplní platnú zmluvu a prípadná žaloba. Tých 12%, ktoré sú zákonom dané, ktoré sme už mali mať narozpočtované, není to tomu tak. Tu na mestské zastupiteľstvo môže hlasovať, ale je to zákonná povinnosť. Tie peniaze, ktoré sme mali v rozpočte, tých 88%, nám stačilo na dve tretiny rozpočtu na november, respektíve príspevku na november, ktoré boli aj poslané neštátnym školám. A teda tá suma 446,73 je jedna tretina z novembra a celý december. Snahou ekonomického oddelenia bolo počas celého roka naakumulovanie finančných prostriedkov na dofinancovanie neštátnych škôl. Avšak nepodarilo sa to. Ako prichádzali podielové dane, tak my sme tie podielové dane museli venovať alebo dať použiť na iné dopredu neznáme v priebehu roka Národnou radou schválené zákony. Podľa zákona bolo nevyhnutné dofinancovať napríklad mimoriadne odmeny pre školy, pričom štát na tento účel financovanie neposkytol. Peniaze z rozpočtu išli aj na rekonštrukciu jedálne, verejné osvetlenie či na energie pre správu športových zariadení. V rozprave vystúpil aj riaditeľ katolíckej základnej školy Antona Bernoláka. Vyjadril sa, že zákonom stanovené odmeny boli vyplatené iba zamestnancom školám v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Martin. Ja sa len teraz pýtam. Deti alebo teda zamestnanci školských zariadení v rámci mesta pracujú lepšie alebo sú dôležitejší, že im bolo treba tie peniaze vyplatiť, keď ich štát ešte teda nedal, ako tu zaznelo. Aj tých 300 eur z odvodmi je to viac, z 500 takisto. Ale naši zamestnanci pracujú horšie alebo nekvalitnejšie ako zamestnanci týchto mestských. Veď tie peniaze, ktoré schválilo teda zastupiteľstvo, veď boli určené aj pre nás. To, že sme sa dopracovali k tomu, že až teraz v novembri sme dali teraz zmenu rozpočtu na dofinancovanie tých zmluv, je len vďaka tomu, že nám zvýšili prognozu podielových daní o tých 375,124, doteraz tie peniaze skutočne neboli. Vzhľadom na to, že zákony schválené Národnou radou Slovenskej republiky ovplyvňujú mestské financie, schválilo zastupiteľstvo návrh Jozefa Krištofyho, ktorým žiadal o vyčíslenie ročného dopadu všetkých zákonov, prijatých od roku 2021 na financie mesta. Návrh, ktorý sa týkal financovania neštátnych škôl, poslanci podporili. Mikuláš rozhodne neprichádza len k našim najmenším, ale každý rok rozdáva radosť všetkým bez rozdielu veku. Veľmi rád navštevuje aj našich seniorov a tradíciu neporušil ani v tomto roku. Dobre sme prišli, seniori! Vážni! Poslúchali ste! To už od malička, keď chodil Mikuláš a čert, tak som bol zvyknutý na to obdarúvať dobré deti a takisto aj týchto dospelých, ktorí už sú vo svojom veku starší, ale dúfam, že sme im urobili radosť. Vydržte v tomto, vydržte naozaj, stretávajte sa, pretože tých ľudských kontaktov nikdy nie je dostatok. Využite každú príležitosť a žite. Sú to milé stretnutia, skutočne v takomto veku je to dobré, že sa ešte ľudia neuvretí medzi štyri steny
ale že sa môžu medzi svojich kamarátov proste prísť a trošku porozprávať, aj sa zabaviť. Viete, ako vždy to poteší, je to také milé. A ono sa hovorí, že na toho Mikuláša veria všetci bez rozdielu, či sú to deti alebo dospelí, takže predpokladám, že vo vašom prípade je to rovnako. No samozrejme, áno, jasné, máte pravdu, každý darček poteší a na toho Mikuláša veríme. Predpokladám, že toto nie je prvá nádielka pre vás. No viete, že prvá. Tak ste si zle vyčistili čižmičky. Áno, máte pravdu. Čo medzi týmito dobrými ľuďmi robí tento čertisko? No, viete čo, veľmi sa nám to páči, že môžeme medzi takýmito ozaj schopnými ľuďmi, ktorí majú ozaj už určitý vek a že slúžia a že sa vedia cítiť do takejto situácie, akú máme na Slovensku, lebo my sme prišli zďaleka, ale počuli sme, že je to také a také, ale ja si myslím, že veľmi dobre sa zabávajú a že vedia veľmi dobre organizovať. Ako nám tento čert prezradil, dôvodom jeho návštevy v dennom centre bola aj jeho ambícia, alebo už predčasné predsavzatie do nového roka, predsa len sa trošku poľučtiť. No veď dúfam, že, no, tak, že mi dali nejakú energiu, takú ľudskú, nie čertovskú, a že budem do budúcnosti trošička inakší. V strednej odbornej škole obchodu a služieb bolo 1. decembrovú sobotu nezvyčajne rušno, voňavo a krásne. Konal sa tam druhý ročník vianočných trhov spojený s dňom otvorených dverí a treba povedať, že všetci, ktorí sa na tomto dni podieľali, odviedli opäť raz obrovský kusisko vynikajúcej práce. Naša škola konečne ožila zase krásnou vôňou tradičných výrobkov, ale aj atmosféry a rôznych zážitkov. Sme veľmi radi, že do tohto dňa sme mohli zapojiť aj takých drobných remeselníkov a rôznych predajcov krásnych výrobkov, takže predvedú svoje remeslo. Potešiť oči ste si tak mohli pohľadom na krásne vianočné a adventné vence, šperky, výrobky z dreva, sviečky či vyskúšať nejakú tú mastičku. V škole mysleli aj na najmenších návštevníkov, pre ktorých pripravili interaktívne dielne. No a keďže podujatie organizovala škola, ktorá sa hrdí množstvom odborov, unikátnym spôsobom bol predstavený každý z nich. Naši žiaci aj s učiteľmi odborných predmetov si pripravili prezentácie, ale aj predaj výrobkov. Môžete sa ponúknuť vianočným punčom, dobrou kávičkou, ale taktiež tu návštevníci môžu okoštovať výbornú kapusnicu, pálivé držky, ale aj koláčiky, ktoré vlastne hotelová akadémia pripravila. Taktiež máme školský hamburger, vianočné koláčiky, medovníky. Obchodní pracovníci pripravujú krásne darčekové balenie. Tak ja som pripravil hamburger z hovädzieho mesa. Tam je sír, nejaké šalaty, zelenina a zapravaná cibulka. Zdobím perníky, už akože zo 20 možno v poradí. Dobre, a tebe nevadí, že takto v sobotu musíš byť v škole a v sobotu zdobiť perníčky? Ja som rada, že prezentujeme svoj odbor, takže s veľkou radosťou pôjdem aj cez víkendu. Nie, keď to baví, no tak to stojí za to. Kto bude u vás na Vianoce piecť? Ja, jedine ja. Svoje majstrovstvo, šikovné ruky a fantáziu počas podujatia ukázal aj druhák Radoslav Pádej, ktorý navštevuje odbor obchodný pracovník. A ten nie len navštevuje, ale odbor a celú školu mimoriadne dôstojne a úspešne reprezentuje. Prezentujem balenie darčekov a vyhral som medzinárodnú súťaž v Prešove v darčekovom balení. Mali sme za hodinu zabaliť dve bomboniere a urobiť nejakú kompozíciu k tomu. Dobre, a ty si k tomu ako prišiel a teda respektíve, kde aj čerpáš tie nápady, tie myšlienky, aby to vyzeralo takto nádherne? Niečo mám od majsterky a niečo si pozriem na YouTube a snažím sa to urobiť. V druhom pavilóne taktiež máme prezentáciu krásnych slávnostných tabúľ na vianočnú tematiku, ukážky dekorovania jedál, dekorovania nápojov.
Poligrafické odbory si pre nás pripravili, alebo pre hosti si pripravili krásne vianočné kalendáre, knižky, škatulky. Čo vás sem priviedlo? Vnúk. Vnúk. Nie, chcel by chcem chodiť do školy. Vnúk vyberá si odbor. Tak chodíme po školách ako deň otvorených dverí a jedna z možností, že by mohli ísť aj tu na... Čo na to hovoríte? Ako to pripravili? No pekné, páči sa mi to, áno. Áno, pekné. Moja netier MK, ktorá tunak vlastne študuje a tunak vlastne sedí a krásne robila účesy a prišli sme sa aj účesať. Potom sa nám páčia tieto výrobky, ktoré majú aj vlastný rodný líst, takže sme spokojní. Všetko je tu krásne, ideme teraz na gofry. Čo na to hovoríte, že škola takto v sobotu žije vo veľkom? No, je to super, že si nájdu vlastne čas a môžu sa vlastne aj rodičia tých detí pozrieť, že čo vlastne sa tie deti učia. Kadečo, všeličo ozaj, áno. A čo vás tak najviac očarilo, možno z toho, čo ste videli? Viete čo, no všetko. Chcela by som samozrejme veľmi pekne poďakovať našim žiakom, lebo všade vidno ich prácu, lebo bez nich a spolu bez našich pedagogov by sme túto akciu nemohli zorganizovať. Takže veľká vďaka patrí aj im za tú snahu, že sme si mohli aj spríjemniť tú predvianočnú atmosféru. Je zrejmé, že ľudia, ktorí žili v staršej dobe kamenej, mali technické zručnosti, ale aj umelecké cítenie. To sa prejavilo najmä otlačkami, loveckými figurálnymi motívami či podobizňami zvierat na stenách jaskýň. Verné kópie jaskynných malieb si môžete prezrieť v múzeu Andreja Kmeťa. Táto výstava vlastne pochádza od akademického architekta Roberta Nemečeka, ktorý je vlastne významným teda výtvarníkom na Slovensku, dostal vlastne aj plaketu čestného uznania od prezidenta Slovenskej republiky, je bol vyznamenaný aj v zahraničí. Výstava s názvom Paleo Art má za cieľ návštevníkom predstaviť jedno z najmenej známych historických období, a to staršiu dobu kamenu známu aj ako paleolit. V dejinách ľudstva ide o najstaršie a najdlhšie trvajúce historické obdobie, ktoré v sebe zahŕňa vývoj človeka od doby, kedy prvýkrát použil kamenný nástroj, ktorý si cielene vyrobil. Na olejomaľbách sú dokonale zachytené vyhnuté druhy zvierat, hyeny, levy, mamuty, kone z doby spred 40,000 rokov. Archeológovia ich dokážu rekonštruovať vďaka objaveným kostrám a práve vďaka zobrazeniam na jaskynných stenách. Pán architekt má vlastne oveľa viacej tých obrazov z celého sveta. V podstate prezentuje tú jaskynu alebo skalnú maľbu. My sme vybrali vlastne len obrazy, ktoré sa týkajú územia Európy. Čiže ide väčšinou o Španielsko, Francúzsko, nejaké Rusko. Takýchto malieb muselo byť v minulosti v jaskyniach veľmi veľa. Ale keďže doboví umelci, maliari, používali len farby vyrobené z miestnych surovín, maľby neboli moc trvácne. Do dnešných čias sa nám zachovalo len niekoľko málo malieb. Praľudia používali na maľovanie okre minerály, ktoré obsahujú železo alebo mangán. Zafarbenie bolo väčšinou červené, čierne alebo žlté. V staršej dobe kamenej ľudia žili v skupinách, živili sa lovom a zberom. Nemali osídlia, ale migrovali po území. Skôr preferovali život v mobilnejších stanových prístrežkoch. Predpokladáme, že tesne pred príchodom zimy alebo počas zimy, kvôli lepším klimatickým podmienkám, vyhľadávali k životu jaskyne a jaskynné previsy. Práve počas pobytu v jaskyniach tu nezanechali len archeologické nálezy, ale aj niečo úžasné, niečo fantastické, a to sú maľby na stenách. Výstava zahŕňa aj niekoľko unikátnych archeologických nálezov z dreva, z kostí a parohov, nájdených na území Slovenska. Okrem nástrojov, ktoré sú tu vystavené, tak môžu návštevníci vidieť aj zvyšky vlastne pravekých zvierat, ktoré sú zobrazené na tých jaskynných maľbách a ktoré vlastne ten človek, praveký človek lovil alebo s ktorými sa stretával. Návštevníci majú možnosť vidieť kamennú surovinu, z ktorej si i tí ľudia v dobe kamenej vyrábali kamenné nástroje. Ďalej majú možnosť vidieť jadrá a veľké množstvo finálnych výrobkov v podobe škrabadiel, vrtákov a čepielok. Za zmienku stojí to, že niektoré tieto kamenné nástroje majú okolo 60,000 rokov. Zachovali sa do tak perfektného stavu, že sú schopné vykonávať svoju pôvodnú funkciu aj dneska.
Do 13. decembra, teda do magického dňa, kedy budú svoj sviatok oslavovať všetky držiteľky mena Lucia, ešte zostáva pár dní. Niektorí ho oslavovali už v predstihu, lebo jedna z našich najznámejších martinských Luciek zorganizovala ďalší ročník populárneho športového podujatia na Luciu s Luciou. Trošičku sme z časovej tiesni, pretože rozhodcia celý realizačný tým, ktorý je okolo nás, či už je to môj tréner s manželkou Slovkovci alebo pán Kalabus, v podstate svokrovci, celá naša rodina, my s manželom to viac menej organizujeme a naši kamaráti, tak v podstate všetci mali vybukovaný už ten koniec roka celkovo k tým Vianociam, takže viac menej sme sa rozhodli takto, lebo to počasie je neisté, teraz to vyzeralo tak nádejne, čiže trošku sme to posunuli o týždeň skôr. Povedzme, koľký raz sme už tu? Je to 9. ročník, takže už sa teším, už teraz sa teším na ten budúci rok, kedy budem mať jubilejný 10. ročník. A ja hovorím, som rada, že dneska nám vyšlo takéto počasie a verím, že športovci a pretekári všetci budú spokojní, aj detičky. Beh na Luciu s Luciou sa prakticky od začiatku teší veľkej obľube a zrejme ani neexistuje človek, ktorý by ho vyskúšal raz a viac sa nezúčastnil. Ide totiž o vydarené podujatie s dobrou, ale náročnou traťou v príjemnom prostredí a hlavne so skvelými organizátormi, ktorí nikdy nikoho nenechajú odísť na prázdno. Dospelí majú pred sebou 8,5-kilometrovú trať, ktorá je aj po asfalte, aj po šotoline, aj po jemne zaplatenom lese, čiže vyskúšajú si všetky povrchy, kopce, zbehy, rovinku. Čiže je to z každého rožku trošku. Vďaka sponzorom v podstate aj tým, že môžeme teda sa takto stretnúť, tak varíme, majú kapusnicu, majú teplý čaj. Mňa čaká 9-kilometrová trať, čo sa veľmi teším. Deti si zabehnú 300 metrov, 500 metrov, tak dúfam, že si to užijú. No ja sem chodím každý rok. Prečo? No lebo ja behám, ja som bežec a už mám vyše 70, tak aby som nebežal sám, tak bežím s kolektívom. Tak povedzte, aké je to, alebo dajte recept pre tých ostatných oveľa mladších, ktorí teraz sedia doma a nechce sa im. No tak, ak nechcete mať chrípku, tak už na začiatku, keď sa začne schladzovať, tak treba aspoň hodinu, hodinu a pol po vonku chodiť, nemusia behať, no a tak potom vydržíte celú zimu. Teší ma, že konečne aj Martine pohyb začína byť normálnou vecou a ja želám všetkým, ktorí dnes prišli, aby zvíťazili. A hlavná organizátorka je tu dnes iba ako organizačný štáb, alebo aj ukáže na trati, ako to vie? Ja už s tými detičkami v podstate tú najmenšiu 300-metrovú trať viac menej odbehnem, ale potom to nechám už na tých... Skôr tie realizačné a nejaké všetky veci, ktoré okolo toho súvisia, tak ja tu behám. Lietam tu ako tá Lucia na metle, tá bosorka. Skôr sa snažím, aby mali ten 100% komfort aj tí deti, aj tí dospelí. Víťazom 9. ročníka výborného podujatia sa v hlavnej kategórii napokon stal Lukáš Kubička z atletického klubu ZTS Martin. Tento rýchlonohý bežec si zaslúži naozaj veľkú poklonu. Na trati to jednoduché nemal, keď musel bojovať doslova sám so sebou. No nevzdal sa. Tak išlo sa celkom fajn, na druhom kilometri sa mi spustila kroz nosa, ale snažil som sa to dobehnúť. Bola to väčšia motivácia, už som si myslel, že zastavím, ale furt ma to hnalo ísť dopredu a dopredu. Je to celkom super, ešte pred Vianocami sa stretnem s veľa pretekármi, už z celého Slovenska sem prišli, videl som tu z Banskej Bystrice, skočiť z niekoho, tak... A ešte byť prvý. Ešte byť prvý.